Kam sa netvrte na ožratý? Tento tu taký troška mu hrabe. Troška. A troška tie matičky, ako inak chodia, viete, u noho. Taká friendly fire není povolený, tak čo meleš? Ináč ja vás natáčam. Ja viem. On ochulkuje slintať jak Damian, že... Hell no. To on už slintaká. Tak začne zrazu chodiť. To bola názorná ukážka. To bola názorná utážka a to že si Damian. Tak chodí, úplne ako opitý. Ale Jaro. Víte, jak sa krásne sa krútil, to čítko. No mierne áno, vidno. Vidíte, až absolútne nemá taký hlas. Kam spravím? Ja mám krajšie jak ty. No hell no. Ale Tobias má... čo, ksicht máš krečnejšia. Ja, to je možno pravda. Kamarát. Ale na pointa to odkazuje, že Dukla je trash. No áno, asi tak. Ty kamarát som natáčal, akože. Teraz zase bordel na YouTube. Damian je trash. Zapamätáte. A Damian z Duklov je trash. Presne. Áno, Dukla trash je. Dukla je trash. Áno, aj proti najslabšiemu štátu prehrá. Až tak je Sa aj proti Ilavákom, no. No kámo, neviem, proste plešatý si. Dobre, Baby Yoda. Kam, prečo Baby Yoda? A ty nemáš brain rot zas? Vieš prečo? Dukla má taký znak, No. že dáš Slovensko a tak tu dve hokejky do kríža, tak ti bude Baby Yoda. No hell no. Jasne. Kamo, si kľud. Baby Yoda. Ja už som si spomenul, Damian kreslil Duklu Trenčína, nakreslil Baby Yoda. Áno. Poď, A niečo. ak spomínate Baby Yodu, tak ak narastie, tak vyrastne z neho úplne tak. No asi ako aj z teba, no. Ako zo mňa. No, viete to úplne. On to zabral na seba. No. Ja som na seba zobral to utrpenie, aby som bol hrdina. Tobias, pochvál sa, jak inteligentný si veľmi. Ťa natáčam. Určite mám viacej než 100 IQ. No, Ale menej než 101 IQ nemám. no neviem. 100 celých IQ. Áno, 100. 100,05. Ty máš 90 IQ až do 100, takže máš 100. Paráda. Ale on má 101, za to, No že veď je preto ty. najmudrejší. Presne tak. Iba o jedno IQ. Majú jednu brain cell viacej ako my dvaja. No veď preto. Áno. To by si myslíš, že by vyhral. Tung sa huralo, tralalelo, tralala. Alebo šampanciny bananini. Banán. Dobre. Šampanciny bananini. Banána, ty mimozemšťan. V stromoch, vieš, taký mimozemšťan, vieš, tak krásne poletí s kufom, až naraz do toho stromu. Ja, Tak výborne. v 2001. Kamo, budeme mať za toto problém, ty. Čo sa kontroluj. Dobre, budeme sa kontrolovať. Zapálime tuto všetky stromy, tuto listy začneme, tuto začneme robiť a potom... No to je trošku lepšie, ale tak... Kamo, gunpowder nemáš. Gunpowder na čo? Potrebujem gunpowder a piesok. Na to bude trvať 10 gunpowderu, 8 piesku. No. Tobias, na čo sa teraz gunpowderu, keď tam môže dať 3 nitrov tu len? No kamo, ty tu nehráš sa na filozofa, keď dobre vieme, že máš 5 z chémie. Nemám 5. No tak 4, no. No len. 4 plus, aby si vedel. No taký múdry, jak Damian skoro. Ale nie, ja som múdrejší, lebo Damian nemá ani brain celly, takže on tam má... No kamo, on to predal na bazoši, tak. Viete, že tuto boli kedysi rejly, viete? No áno, vieme, to boli kolajnice. Áno, tuto dáme tento minekarty a potom to bude také boom. Ja kamo, výborne. To je gaming normálne toto. A ty čo, ty škaredy, preč choď ďalej. Nikto ťa nechce vidieť. A viete, že Fortnite po českom jazyke znamená Dukla je trash. No veď preto. A Damian je trash, to kopí. Kamo, teraz tu príde nejaký oný fanúšik Dukly, ťa tu dobije s bagetou nejakou. Alebo s čím? A s sochou, viete. Sklíčka. Ale potom nahlasím to na tohto, na takto zahlasím. Áno, nahlasím to na neho. A... Obiaz, ďalej od kamery, ďalej od kamery. Tung, sahu. On začne sa topiť, teraz sa začne topiť. To je výborne, to uprac No, teraz. teraz sa uprac. Predstavte si, že toto je nejaký Dukla, oné. No, ukáž. Allahu Akbar. Presne Všimo v tak. prdeli niekde. Presne No tak. vidíš, Albert, slabíš si. Presne tak. Kamo, koľko to ešte chcete? Už máme 5 minút skoro. To nepôjde naša, to bude long. Za 10 minút to pretiahneme. Viete, že Grok je najlepší youtuber, kúknite si ho. No veď preto.
Áno, tak a kliknite na ňu odber, lebo Menham bol dobrý. Tak máme aký menhat, jaj. Menham bol dobrý, jak ma zasralo Dobre, väčšine. dobre, teraz naštveme všetky detičky fyzietre. To sa nám beží. Tak máme nejaký mimozemšť. Taký Black Man číslo. Oh hell, kamo kľud. Albert, ako ja nechcem mať problémy. Tam asi nie to. Vieš čo, hej, vytvoríš účet a do 5 minút budeš mať zablokovaný kvôli tebe. Záleží, čo to spraví. Hej, asi tak, no. Ináč máme 5,5 minúty. 5,5, tu má ešte už vytočiť. Málo. Áno, presne tak. Musíme ísť ešte rovnúčko ku autičku. No tak ty ani hovoriť nevieš už. Spravíme nový account, tam to dáme, že uvidíme za... Inteligent, tichučko, neflexi tu s tým, že máš 5 IQ. Aha, počkajte. Počkajte. Počkajte, ja vám ukážem takú taktiku. Stoj k tému. Stoj. A tak to musí ho preskočiť. Mário. Ale to viac, počkaj na to, že ma ja hoď preskočiť. No Ale ukáž. ďalej choď, aby to bolo vidno. Má sa aj rohnúť, či nie? Nie, netreba. No tak pochvál sa to viac, čo si myslíš? Very good. Čo myslíš, veľmi? Kam prestav? To prečo? Very good, veľmi kvalita. Tak veľký vyskočík, vieš. Kam má aj taký dobrý skok. No, ale potom si obišiel z boku, len ty si mal vyskočiť vysoko, vieš. Tak ja viem, ale tak on zase krv som mu nesol zlomiť. Aha. To sa môže robiť iba tebe totižto. No a ja proste, Damianovi a mne vypraskli takto chrbtica, vieš. Jaj, no Damianovi by praskol aj bez toho, ale nevadí. Aj keď behá, tak viete, čo sa stane mu s nohou? Takto som zlomil. Ukáž, počkaj, ukáž. Tak som Kamo takto, ale zrovna naopak úplne, vieš čo. Áno. No ty si čo tu flexíš? Tak som. No poď, dávaj niečo. Ináč, ak stretnete Damiana, tak hovorte mu alien. Alebo mu povedzte vláčik. Presne ako hovorí tento tu. Kamo teda. Alien Vláčik, alebo potom ešte Jano Palácinka. Ja ti dám také Jano Palác. Jano Palácinka. Ježišky kľud. Tak kamo on to uvidí, toto sa tam rozpadne na kúsky a nejaký Lego panáčik. Dajte mu, poskladajte ho z golden, zlatých kociek, ale nestrašte to jeho hodnotu. No Skoro kamoča, mu to roztopí postavíš zlaté hodnotu. kocky, sa spálne zlatokopka, vieš. Nie, poskladáme to toho Damiana. Nie, sa spálne Damianova mamka, vieš. Nie. Však ona To proste by musela byť dirt. Aj taký, aj jak sa skladá ironko, musela by tam namiesto tých ironov bola byť hlina, vieš. Kámo, Alebo ice block. Čo by si spravil z hliny, prosím ťa, Ironmana z Vyšu, či čo? Počkaj auto. Nie, Damianovo mamu. Alebo z ice blockov. No výborne, ice blocky, no. Taký, Vieš, čo sa stane, keď z Damianovej sliny, vieš? No. Také. Hej, kamo, ja zamrazíš, z toho postavíš pero a sa spálne Damianova mamka, hej? Nie, Ironko aj má. Nejapuj. Spolň sa bytka. Hell. No, to viac ešte sa pochvál, 8 minút. Veď tam musíte ho postaviť jak Ironkoem. Tak ice bloky dať do tvaru tých, namiesto tých Ironov, tie ice bloky do toho Čaká ma tvaru. postaviť A potom tú pumpkinu svietiac, viete? No, hej, no viem. Kam ma postavíš to ako Grok staval Iron Golemov? Nie, ešte potrebujete na tú tikvicu dať ešte Enchant Curse of Biting, viete? Potom to môžete až plesniť. A kamo, čo to potom bude viac slintať, či čo? No, ale ešte nekonečne bude slintať. Áno, kamo, Infinite Water Generate. Áno. Dobre, nemáš niečo iné, o čom chceš povedať? Lebo ako to... 9 minút japovania o Damianovi, to je... Ide auto inteligentní. Kamene sú hranatý, jak... Vidíte, teraz to počúvať. Kamene sú hranatý, jak tvoj barák. No, asi tak. Nemá. No však má, si nevidel? Také kocka, to je jak z Minecraftu. Máme 2 poschodia, Albert. To tam spravíš, že lomeno fil, taká kocka bude a to je tvoj barák doslova. A, vidíte, aký je hladký ten list? No. To je vrcholná časť Damianovho mozgu. Ale to som žere majú kľud. Aha, čumte na jak Damian. dikiel. Come on! Ja to musím vyrezať potom. Ja viem, že som tu hovoril úplne také... Dobre, klidek, to viac klidek, ako nemusím mať Čo problém. robíš, kurva? Ty sa posral. Daj to kamo cigáň normálne. Cigáň Jožko a zase. Ty kamo kľud, ja vás natáčam.
No, počkajte ma. Cigáni sa naháňajú. Dobre, ty si pes. Kamo, kde to je? Dobre, už končiť, už je 10 minút. Dobre. Povedz dovidenia. Dovidenia, alieni, a neskačte pod vlak. Dobre.